A teraz, že už skončili tie protikovidové opatrenia, takže po skončení. Všetkým príjemné dobré ráno a vítam vás na slávnostnom otvorení nového školského roka. Hneď v úvode mám pre vás dve také zaujímavé informácie. O tej prvej bude vedieť málo kto a o tej druhej myslím si, že budete vedieť úplne všetci. Takže tou prvou je, že naša škola dnes svoje brány otvára po 70. krát. Presne v školskom roku 1953-54 sa tu poprvýkrát začalo vyučovať. Do školy vtedy vstúpilo 704 žiakov, tak hovorí kronika. No a škola sa volala nie základná škola, ale 11-ročná stredná škola, pretože sa tu učili deti úplne od maličkých prváčikov až po tých najvyšších maturantov. Škola slaví 70. No a tá druhá informácia je pre vás všetkých úplne jasná, že sa skončili prázdniny a opäť sa začína ranné vstávanie a kolbet povinností. Takže ešte raz vás všetkých srdečne vítam a teším sa, že sa tu stretli v takomto veľkom počte. Vážení hostia, milí rodičia, kolegovia a žiaci, určite mi dáte za pravdu, že táto chvíľa je pre väčšinu z nás výnimočnou udalosťou. Výnimočnou preto, že každý nový školský rok je ďalším pomyselným krokom na ceste životom, na ceste do sveta dospelých. Tento kolobeh, táto symbolika času reprezentovaná jednotlivými školskými rokmi, sa na každej základnej škole začína vami, žiakmi prvého ročníka a končí tými najstaršími deviatakmi. Je to pre vás veľká zmena a ja som si istá, že väčšina z vás je iste plná očakávania, možno i obáv z nového, nepoznaného. Veľmi rada by som túto chvíľu využila na to, aby som vás medzi nami privítala a zároveň povzbudila, naplnila optimizmom a zaželala vám šťastné vykročenie tou správnou nohou. Vám, žiakom vyšších ročníkov, chcem na prahu nového školského roka upriať najmä veľa síl a energie. Špeciálne sa obraciam na vás, milí deviataci, pretože vás čaká náročný rok, ktorý možno ovplyvní váš nasledujúci život. Veď vybrať vhodnú strednú školu, aby ste v tomto dôležitom ročníku boli úspešní, aby ste si vybrali tú správnu strednú školu, aby ste prijímacie skúšky zvládli tak, aby ste mohli byť so sebou spokojní. Prajem vám všetkým dobré ráno, dovolte aj mne, aby som všetkých vás pozdravila, privítala na začiatku školského roka.
Nedávno sme sa vlastne rozlúčili na konci školského roka. Verím, že ste prázdniny prežili preto, aby ste načerpali sily, energiu do ďalšieho ročníka. Zvlášť chcem privítať našich prváčikov s rodičmi, ktorí, ako povedala pani riaditeľka, že sme radi, že si vybrali práve našu školu. Želám všetkým, aby tento školský rok bol plný pohody, bez obmedzení a aby sme šťastlivo vlastne sa dostali do cieľa v tom júni. Ďakujem pekne. Slávnostné príhovory máme za sebou, takže takmer 3/4 dnešného školského dňa už máme tiež za sebou. Prváci so svojimi pani učiteľkami novými. Do tried pôjdu takisto naši noví piatáci, ktorí budeme vidieť poprvýkrát my na druhom stupni. No a vy všetci ostatní máte dnešný deň školský za sebou. Teda škola dnes skončí, ako keď zaznelo, a teším sa, že sa s vami stretneme zajtra ráno so všetkými, presne tak, ako na našej škole je zvykom, takže 7:25 otvárame školu, kde už na vás budú pani učiteľky šatne čakať a po obede niektorí ste už prihlásení, alebo teda po vyučovaní, ktoré ste prihlásení na obede, tak nech sa páči na obede, ktorí nie ste, môžete sa prihlásiť ešte dnes. Vyučovanie tento celý týždeň bude trvať do 11:20, takže máme nejakom 4 vyučovacie hodiny. Žiaci, hlavne prváci. Dovolte, aby som vás v mene zriadovateľa obce Hodruša Hamre privítal na dnešnom zahájení školského roku 2023-2024. Poprial vám všetko dobré v tomto školskom roku, veľa hlavne školských úspechov a rodičom veľa pevných nervov. Dámy a páni, milí hostia, vážený pán prednosta, kolegyne, kolegovia, vážení rodičia. Ja by som sa vám rád teda z pozície začiatku školského roka rád prihovoril a poprial vám veľa úspechov v tomto nadchádzajúcom školskom roku. V školskom roku, ktorom nás dúfam, že čaká pokojná, rozmanitá práca, v ktorej budeme môcť rozvíjať samých seba, v ktorej dúfam, že nájdeme množstvo veľmi pozitívnych zážitkov, kde, a to je myslím veľmi dôležité a chcem na to upozorniť, že ja mám taký sen, v ktorom žiaci rozumejú tomu, prečo chodia do školy. Zamestnanci školy, takisto prajem, aby sme prežili úspešný školský rok, aby sme si tu dobre nažívali v našej škole, aby sme dokázali deťom odovzdať z nás to najlepšie a takisto aj my ako kolektív, aby sme rástli a bolo nám spolu dobre. Vy, milí rodičia, ktorí musia riešiť školské aktivity svojich detí, ja dúfam, že naša škola bude pre vás vždy dobrým partnerom a pomocníkom, že budete mať vždy pocit, že o vaše deti je postarané, že sú v bezpečí a že dostávajú to najlepšie. Dostanete sa do priestorov, ktoré naozaj ešte voňajú novotou. Dúfam, že sa vám bude v nich dobre pracovať, dobre sa učiť a budete sa v nich dobre cítiť. Vymenili sme niektoré rozvody elektrické, vymenili sme svetlá neonové za LED svetlá, aby sme ušetrili trochu tej energie, ktorá viete, že je teraz mimoriadne drahá. Som venoval vám, milí prváci. Vítam vás v našej škole a dúfam, že to, že ste sa rozhodli, že začnete svoje školské pôsobenie, respektíve vaši rodičia sa tak rozhodli, že začnete práve v našej škole, postupom času budete považovať za jedno dobré životné rozhodnutie, že vám tu bude dobre medzi nami a že odnesiete si kopu príjemných zážitkov a spomienok, na ktoré budete možno celý život spomínať.
vás teda všetci vítajte. Som rád, že vás vidím živých, zdravých, usilovných, pripravených dostať do seba čo najlepšie. No a ja teraz odovzdávam slovo pani zástupkyni, ktorá vám povie nejaké organizačné pokyny. Takže ešte raz, vítajte na pôde našej školy. Takisto hlavne víta medzi nami našich prváčikov. Oni ako jediní dnes zostávajú v škole trošku dlhšie, pôjdu so svojou pani učiteľkou triednou pozrieť si triedu, porozpráva im, ako to v škole chodí, ako zajtra. No a vás ostatných žiakov ešte dnes pustíme domov, ešte sa trošku zabavte, užite si krásny slnečný deň. A zajtra sa, dúfam, všetci v škole vidíme. Tak dovidenia zajtra. Ja sa volám Radovan Medovič a som riaditeľom tejto školy. Som naozaj rád, že tu ste. Veľké poďakovanie patrí vašim rodičom, že sa rozhodli práve pre našu školu. My sa všetci budeme moc snažiť, aby vám tu bolo dobre, aby ste mohli za nimi pracovať. Máme pre vás pripravené školské tašky, darčeky od zriadovateľa, či triednej pani učiteľke, ktorá sa bude o vás starať na celom prvom stupni. Ďalej tu máme pani asistentky, pani psychologičku Lenku zo školského podporného tímu. Títo všetci ľudia sa budú starať, aby ste sa tu mali naozaj dobre. Budú s vami komunikovať a riešiť všetko, čo vás bude trápiť. Takže ešte raz, vítajte tu vo vašej triede. Som rada, že vás vidím. Ukážte sa mi, popozerám sa na vás, aký ste krásny. My sme sa už stretli, pamätáte sa? Keď ste boli tu zo škôlky na návšteve a potom, keď ste boli na zápis, tak som tam bola aj ja. Tak si vás pamätám odtiaľ trošku, aj vy si mňa pamätáte? Dobre. Kto mal slzičky maličké v očkách? Mal niekto aj malé slzičky? Nie, nemal nikto. Tak to je super. Dobre. Keď sa pozriete na svoj stolík, tak tam už máte pripravené také dve prvé knižočky. Tá taká farebná, to je šlavikárik, z ktorého sa budeme učiť čítať. Vie tu už niekto prečítať písmenka, čo je na nej napísané? Vie to niekto? Ešte nie. Dobre, to sa budeme spolu z toho šlavikárika učiť. A tam sú také veselé vymalovánky, ktoré ti ukážu, ako to vlastne v tej škole chodí. Kým sme my boli vonku, tie myšky huncútky odlepili si uška. Vidíte to, aké sú to hun? Možno, že niekto už poznáte túto pesničku, takže už pre vás to nebude nič nové. Je to takto, sa to spieva. Na jednom veľkom dvore žili si zvieratká svorne, medzi nimi som stál. A s čím? Myško. S myškou som sa hral. Zajtra, keď budeme mať viacej času, tak si porozprávame, kto má doma aké zvieratká. Viete, aké zvieratká sú, hej? Popočúvajte, ako robia. Ja som sa už predstavila. A kto si nezapamätal moje meno, poviem ešte raz. Volám sa Marta Šatarová. Marta Šatarová. Áno, presne tak. No a chcem, aby ste sa mi... Ja som vedel, že sa voláš Marta Šatarová. Áno, presne, lebo už som sa vám predstavovala veľa razy. Ale tak, vieš, opakovanie nezaškodí. Tak nám všetkým krásne povedz, ako sa voláš. Pimko. Pimko sa voláš. Dobre, Pimko. Takže dostaneš takúto taštičku a tuto od pani asistentky ešte aj túto zelenú a môžeš si popozerať, čo máš vnútri, kým ostatným budeme dávať, len si to nezalep s tým lízatkom, dobre? No, môžeš si ísť hapkať. Ty si Peťko. Takže aj Peťko dostane taštičku, nech sa páči a takúto. A tiež si môžeš popozerať. Páči. Ty sa ako voláš? Matejko. Matejko. Takže aj tebi, chlapec. Miško. Dobre.
Ďakujem vám a ďakujem aj vám, rodičia. Ďakujem sa. Teraz naozaj môžete ísť, už na 7.